Mne sa veľmi páčia projekty, ktoré prinášajú niečo nové, prinášajú nové možnosti. Tento projekt sa mi páči preto, lebo pomáha mladým ľuďom sa rozhodovať. Ja si pamätám, že ja keď som sa rozhodovala o tom, na akú vysokú školu mám ísť, tak som naozaj netušila vôbec. Vyberala som si aj podľa toho, že škola je blízko môjho bydliska a škola sa potom presťahovala, takže celé to bolo úplne ináč. Ale našťastie som sa trafila a našla som si to, čo ma baví. Čiže mne sa veľmi páči projekt, ktorý podporí mladých ľudí v tom, aby sa správne rozhodli, do čoho ísť a čo majú robiť, lebo naozaj vidím vo svojom okolí veľmi veľa nešťastných ľudí, ktorí každý deň chodia do práce, ktorá ich nebaví, a to je naozaj tragédia.